Ty kokos, si vedel, že ak by si 8 rokov v kuse kričal, tak si vyrobíš... Fuck. Neuveriteľné dačo. Počkaj. Ježiš, ja som magor. Boha. To ne. Tak teda pomena to. Oh shit. Tak teda pomena to. Čo som to spravil zase? Čo som to stlačil? Ja to sa nenatočím. Tak teda pomena to. Nejdeme na to zase. A ešte nie to. Čo? Boha, ja som magor. Zase blue screen, Krista, presne, toto je ten dôvod, prečo potrebujem Lenovo, ja som magor. Presne, toto je ten dôvod, prečo potrebujem Lenovo Asus Transformer Book, som to povedať. Ježiš, zase blue screen, toto je presne ten dôvod, prečo potrebujem Lenovo tablet Asus Transformer Krista Book. Transformer Book. Som nestroskol s tým až moc silno.